Jan Laco po 5 letech opustil kontinentální hokejovou ligu, zanechal za sebou angažmá v Astaně a poprvé si vyzkouší typ Sport Extraligu. Jeho působištěm v nadcházející sezóně budou Piráti Chomutov, i proto jsme si ho pozvali k povídání do našeho studia. Vítám vás u nás na severu, Janko. Ďakujem pekne, ahoj. Co se přihodilo, že jste opustil kontinentální hokejovou ligu a Astanu? Tak nebola moc vydaraná sezóna a v Rusku sa to rieši vždy radikálnejšie možno tie veci. Takže ukončili sme spoluprácu s Astanou a čakali sme, čo bude. Vybíral jste z více nabídek, nebo zvažoval jste třeba i setrvání v zahraničí? Poviem pravdu, že priorita bola stále KHL, ale keď som si prehodnotil tú situáciu, ktorá tam je, v ktorých kluboch nemali vyriešenú brankárskú otázku, tak som to viac menej zavrhol a nechcel som na to čakať. Preto sme hľadali s agentom niečo iné. Co vás nakonec přesvědčilo, že jste si vybral právě Chomutov? Vlastne bolo to celkom rýchle, pretože ako som sa dozvedel, že za Astanou končím, tak agent mi do pár dní ponúkol dal na stôl konkrétnu ponuku z Chomutova a to ma nejak tak presvedčilo, že proste nejak ani ja, ani Chomutov sme nevymýšľali a celkom nám to sadlo, tak preto som prikývol rýchlo na tú ponuku. Českou extraligu jste ještě nezažil, tak jak se na ní těšíte? Je to kvalitná liga, takže sa na to teším a je to zase aj taká nová výzva pre mňa, zase iná liga a teším sa. Slovenští brankáři mají v české soutěži poměrně dobré jméno, které loni ještě vylepšil Braňo Konrád nebo Janko Lešák. Je to pro vás svým způsobem závazek nebo i motivace? Ja si myslím, že to je skôr motivácia. Proste ten hokej je všade viac menej rovnaký. Skladá sa z tímu, brankár je súčasťou toho tímu, takže je dôležité, aby si to všetko sadlo a aby ten brankár pomohol tímu a potom zase opačne, keď treba, ten tým pomohol zase tomu golmanovi. Budou přece jenom ty souboje s krajany v brance pro vás trošku prestižnější, když budete stát přímo proti sobě? Nie, ja si myslím, že takéto veci ja sa snažím úplne nejak eliminovať a neriešiť to. Po zápase si rád s nimi podám ruku a porozprávam sa, ale treba sa v ten moment sústrediť na toho súpera, ktorý je a netreba pozerať, či tam je slovenský brankár alebo nejaký iný. Krajina budete mít na pozici trenéra golmanu. Je to výhoda, že vlastně budete mít slovenského kouče? Tak poviem pravdu, že sa nepoznáme, nejak sme sa nestretli ani predtým, takže možno áno, vždy tá mentalita možno je bližšia, tá slovenská, alebo aj keby to bol Čech, tak je to bližšie a ja sa teším na spoluprácu. A jak se těšíte na spolupráci s Vladimírem Růžičkou, který je trenérskou hvězdou, dá se říct, v České republice? Tréner Růžička je meno, je pojem, má to cvenk, takže samozrejme veľký rešpekt a verím, že sezóna bude dobrá. Když jsme se bavili o tom, proč jste si vybral Chomutov, blesklo vám třeba hlavou i to, že ta pozice golmanů tady v těch posledních letech byla taková, řekněme, vachrlatá trošku? Nebál jste se toho, když se zeptám takhle? Samozrejme, keď prišla ponuka z Chomutova, tak som si pozrel nejakých tých pár rokov dozadu, kto tu bol, kto tu pôsobil. Naozaj tá pozícia nebola celkom stála nejaká. Takže možno túto sezónu sa to pokúsime celé nejak tak oživiť a dúfam, že sa nejaká tá negatívna vec, čo sa tohto týka, prelomí a bude to dobré. S českým hokejem ale zkušenosti máte z reprezentace a asi všichni fanoušci si vybaví semifinále mistrovství světa 2012. Je tohle zatím ten vrchol vaší dosavadní kariéry, ten turnaj a dá se říct i ten zápas?
Ja myslím, že áno, ako ten turnaj nám vyšiel úplne skvelé. Takže tie 2 týždne v tých Helsinkách sme si užili a išli naozaj tam od zápasu k zápasu. Samozrejme aj tento zápas bol možno bol trošku výnimočný, to je pravda. A jak takhle s odstupem vzpomínáte na trenéra Vujtka? Ja len pozitívne. Boli to pri reprezentácii som s ním zažil naozaj pekné chvíle a bolo to super. Ani na klubové úrovni nejste bez úspěchu, s Doněckem jste vyhráli kontinentální pohár. Kam řadíte tohleto prvenství? A to by som moc nejak na nejakú vysokú úroveň nedával. Proste my sme to hrali naozaj s tímami, ktoré si myslím neboli celkom na tej našej úrovni. Takže samozrejme v ten moment sme sa z toho tešili, ale určite je ešte pre mňa nejaká taká výzva na tej klubovej úrovni nejaký ten úspech urobiť. To znamená buď mistrovský titul, anebo třeba nějaký úspěch v lize mistrů? Beriem všetko. Když jsme zmínili Doněck, jak vy osobně jste kousal ten neúplně standardní konec klubu? Tak ono to stále dokonca až do toho záveru nebolo celkom jasné, že či končíme, či nie, lebo ja som po sezóne podpísal 2-ročný kontrakt nový a vlastne až možno mesiac a pol na to začali úplne tie najhoršie nepokoje. Dovtedy v tom Donecku naozaj nebolo fakt nič. Proste to, čo sa písalo, čo bolo v médiách, tak to všetko bolo nejak nadnesené a zveličené. A ten Donec bol naozaj pokojné mesto, ale až potom k tomu letu sa to začalo stupňovať. Jak vám bylo, když jste viděl hořící arénu? Tak človek tam strávil 2 roky, tak je to nepríjemné. Hlavne v tej organizácii sa veľmi snažili ten hokej dostať na nejakú úroveň a si myslím, že veľmi sa im to darilo. Dávali strašne veľa financií a energie do mládeže, aj do nás, do hlavného tímu, takže malo to tam veľký potenciál a bohužiaľ padlo to. Na druhou stranu ten konec pro vás byl možná trošku příjemný v tom, že jste hráli na Slovensku domácí zápasy? Tak to áno, to bolo také oživenie tej sezóny a sme to dohrávali doma. Nám to bolo umožnené, takže všetko zlé na niečo dobré, ale vrajím, čo sa tohto týka, veľká škoda určite. Jste působil posledních 5 let v KHL, v přípravě Piráty čekají 2 soupeři z této soutěže, jak se na ně těšíte? Ja to beriem ako prípravu, proste máme súperov, budeme v záťaži aj my, aj oni a preto si to naozaj treba si cez tú prípravu naozaj vyskúšať, ale už samozrejme brať to všetko vážne a tie prípravné zápasy pristupniť k ním naozaj ako keby to bola liga, lebo keď príde tá liga, tak nie vždy je to potom také, že zrazu si poviem, že začala liga a idem na to inak, takže 100% treba začať už aj v tých prípravných zápasoch. A když se bavíme o přípravě, jak jste se vy připravoval na suchu a případně kde? Ja som absolvoval prípravu doma v Liptovskom Mikuláši. Mal som to skombinované, vlastne príprava na suchu s kondičným trénerom. 2-krát do týždňa som chodil na ľad, takže som to mal tak nejak skombinované. Ten ľad mi chýbal, my sme skončili tiež dosť zavčasu a preto som chcel vložiť aj nejaké tréninky na ľade. Jste zmínil už i mistrovskou soutěž, je nějaký extraligový soupeř nebo tým, na který se těšíte víc? Nie, nikdy to takto nedelím a nechcem to ani deliť. Tá liga je strašne vyrovnaná, si myslím, a naozaj treba si tých súperov naozaj oťuknúť a brať každého vážne a možno nejaké zbytočné emócie do toho nedávať.
Vy pocházíte ze Slovenska, jak vnímáte dění ve slovenském hokeji? Tam ten poslední rok byl taky takový turbulentní. Bolo to troška divoké. Proste za tých pár rokov, ktoré ten slovenský hokej bol na nejakej úrovni, tak si myslím, že sa to nevyužilo všetko tak, ako sa mohlo. A preto prišla iniciatíva od hráčov, že sme to videli proste nie celkom dobre a pozitívne a videli sme tam priestor na nejaké zmeny a snažili sme sa aj my do toho nejak vstúpiť a pomôcť. Ja verím, že to pôjde teraz všetko k lepšiemu. Budete nějak víc sledovat slovenskou nejvyšší soutěž, vzhledem k tomu, že váš přímý příbuzný bude hrát vnitře podle všeho, vlastně Andrej? Tak ja som aj doteraz vždy, ja som si tie ligy vždy tak nejak samozrejme vždy pozrel, tú českú a slovenskú samozrejme. A myslím, že v tomto budem pokračovať asi. A zeptám se i vás na závěr, na co se mohou fanoušci ve vašem podání na ledě těšit? Tak ja verím, že na dobré výkony a na to, že budeme predvádzať dobrú hru, ktorá bude baviť ľudí na tribúnach a s tým asi by mali prísť aj výsledky. Takže ja verím, že toto budú také veci, na ktoré by sa mohli tešiť tí ľudia. Ještě mě napadá, jste spíš emotivnější typ po zápasech nebo chladnější, protože třeba když jsme vzpomínali Braňa Konráda, tak ten dělal poměrně často děkovačky po zápasech, tak jak to máte vy v tomhle směru? Ja moc nie som až takýto emotívny, takže uvidíme, no, ale nikdy nevral nikdy. Děkuji za příjemné povídání a přeji, se daří v sezóně. Ďakujem pekne.